Stredná priemyselná škola bola založená v roku 1948. Tento rok teda oslavuje 60 rokov svojej existencie. Je súčasťou koloritu mesta a ozdobou regiónu. Históriu školy zdobia úspechy v rôznych vedomostných a športových súťažiach a v medzinárodných projektoch. Škola má za sebou minulosť, žije prítomnosťou a čakajú budúcnosť. Zo strany žiakov základných škôl je o strednú priemyselnú školu naďalej veľký záujem. Dobrý deň, vítajte. Posaďte sa. Takže vy máte záujem študovať na našej škole? Tak aspoň krátko. U nás sa študujú 4 študijné odbory. Sú to technické informatické služby, strojárstvo, mechatronika a elektrotechnika. O týchto odboroch samozrejme by bolo dosť čo rozprávať, ale najlepšie, keď vás budú sprevádzať po našej škole, teda ich alma mater, naši študenti. Dobré ráno. Takže vítajte. Tak, milí nádejní adepti našej školy, dovoľte, aby som vás predstavil, našich štvrtákov. Ja som Jan Sikora, som žiakom 4. E, je to odbor elektrotechnika, bývam do Dubnici nad Váhom. A to je? Ja som Ivana Zigová, som žiačka 4. C, odbor technická a informatické služby a bývam tiež v Dubnici nad Váhom. Áno, tak ja už len dodám, že na našej škole v súčasnosti študuje 685 študentov, ktorých vyučuje 60 pedagógov. A vidím, že sa naši milí štvrtáci, to sú už páni štvrtáci a panie štvrtáčky, ktorí určite vás najlepšie prevedú našou školou a budú vás najlepšie informovať o tom, ako sa tu študuje. Takže nech sa páči, Zigová aj Sikora, zoberte si do svojej opatery a verím, že sa im budete venovať a že sa vám bude páčiť na našej škole. Nech sa páči. Žiaci 9. ročníka, ktorí majú záujem študovať na našej škole, odchádzajú za sprievodu študentov 4. ročníka na prehliadku školy. V tejto učebni sa žiaci zoznamujú s grafickými programami, ako sú Orchid, Eplan, Pro Engineer a Solid Edge. Pre odbor mechatronika a strojárstvo bola vybudovaná špeciálna učebňa, ktorá je vybavená najmodernejším 3D odmeriavacím prístrojom, ktorý je ako prvý na stredných školách Slovenskej republiky. Programovanie CNC strojov je vyučované na elektroiskrovej rezačke riadenej počítačom pomocou softvéru Sinutrain od firmy Siemens a sústruhu SBL 500 riadiacim systémom Sinumeric 810D. V učebniach elektroinštalácií vyučujeme osadzovanie SMD plošných spojov technológiou SMT. Veľmi dobré výsledky dosahujú naši študenti v rôznych súťažiach. Najúspešnejším v poslednom období patrili Ladislav Šťastný, víťaz celoslovenského kola súťaže Zenit v elektronike, Martin Šmihál, víťaz celoslovenského kola v elektrotechnike a Juraj Sika, víťaz strojárskej olympiády v odbore mechatronika. Dňa 20. novembra 2008 bol zrealizovaný Deň vedy a techniky odboru mechatronika, elektrotechnika a strojárstvo. Okrem prehliadky priestorov školy si návštevníci prezreli študijné učebne mechatroniky a elektrotechniky, knižnicu a počítačové laboratória a tiež prezentácie o vzdelávacích programoch školy s odborným výkladom vedúcich predmetových komisí mechatronika a elektrotechnika. Medzi najväčšie aktivity odboru TIS patrí vlastná študentská spoločnosť, v ktorej podnikajú
O tom, že patria medzi najlepších, svedčí fakt, že sa na súťažiach umiestnili na prvých miestach. Žiaci majú možnosť voliť si z jazykov angličtina, nemčina, ruština a španielčina. Učebne sú vybavené najmodernejšou didaktickou technikou. Vyučujúci rozvíjajú u žiakov hlavne komunikatívne schopnosti a tieto aktívne využívať v praxi. Počas rozlúčky so štvrtákmi každoročne riaditeľ školy odmeňuje najlepších študentov. Najúspešnejším študentom v histórii školy sa stal Peter Ondruška, ktorý v školskom roku 2007-2008 obsadil 2. miesto na Svetovej olympiáde informatiky v Egypte a 3. miesto na Európskej olympiáde informatiky v Chorvátsku. Za tieto umiestnenia získal pamätný list svätého Gorazda od ministra školstva, najvyššie vyznamenanie, aké môže študent získať. Za úspešnú účasť študentov vo vedomostných súťažiach získala škola putovný pohár predsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja v školskom roku 2005-2006 a aj 2006-2007.